Máte pokrk toho, že vás oslepuje slnečné svetlo? A práve vtedy slnečné okuliare nemáte po ruke? Clona vám bráni vo výhľade, ale dva vidíte, čo je pred vami na ceste? Podstúpite riziko a šoferujete ďalej? Je to veru dosť nebezpečné, ale tomu je odnes koniec. Nemusíte viac jazdiť oproti oslepujúcemu svetlu alebo zazniženej viditeľnosti, pretože tu je revolučne nová clona Visclear HD, ktorá sa ľahko pripevní na akúkoľvek clonu v aute a následne sa jediným pohybom sklopí. Denná clona pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a nočná dokáže zostriť obrysy, aby ste kedykoľvek mohli vidieť ostrejšie, bez žmurkania a bez namáhania očí. Visclear HD pomáha aj vtedy, keď nosíte okuliare, pretože si nemusíte kúpiť špeciálne slnečné okuliare, čo môže stať celý majetok. Neuveriteľné, ako jasne všetko vidím. Je to úžasné. Skvelé, aké úžasné farby. Ako by ožila ulica. Všetko vidím ostrejšie a jasnejšie. Toto si musím zaobstarať. Nepotrebujete žiadne náradie. Jednoducho nasunte Visclear HD na clonu vo svojom aute. Visclear HD spája technológiu filtrovania a lomenia svetla tak, že pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a zvýšiť jasnosť farieb. Musíte to vidieť na vlastné oči. Stále nemôžem uveriť tomu, že tak dobre vidím. Neustále strácam svoje slnečné okuliare, no teraz ich už ani nemusím nosiť so sebou. To je výborné. Cez deň nás jas slnka môže vyslovene oslepiť, niekedy v najhoršej chvíli a vtedy iba žmúrkáme, aby sme aspoň niečo počas šoferovania videli. To však ešte väčšmi unaví naše oči. Visclear HD rozptyľuje svetlo, vďaka čomu zostruje farby, aby sme mohli vidieť čo najjasnejšie. Cestou do práce musím často šoférovať proti slnku a toto by mi veľmi pomohlo. Musím si jedno zaobstarať čo najskôr. Šoférujem od rána do večera. S pomocou Visclear HD vidím kryštáľovo čisto rovnako v noci ako aj cez deň. Jediným pohybom si to sklopím alebo odklopím a tak to mám vždy po ruke. Za súmraku slnečné okuliare všetko zatemnia a tak vidíte na cestu ešte horšie. Používajte nočnú clonu Visclear HD, ktorá rozptýli toto dočasné svetlo a zabezpečí také ostré videnie, aké slnečné okuliare možno nikdy nezabezpečia. Jednoducho fantastické, skoro večer veziem decká vždy na futbal a slnko mi často svieti priamo do mojich očí. Z Visclear HD však vidím jasno, dáva mi to väčší pocit bezpečia. Nemusíte sa viac trápiť s clonou, ktorá môže zakryť výhľad od oslepujúceho slnečného žiarenia. A nemusíte viac hľadať ani svoje slnečné okuliare. Uľahčite si šoférovanie jediným pohybom ruky vďaka fantastickému Visclear HD. Revolučná novovyvinutá clona môže pomôcť pri oslepujúcom dennom svetle, ale aj pri rozmazanom videní počas noci. Visclear HD spája technológiu filtrovania a lumenia svetla tak, že pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a zvýšiť jasnosť farieb. Jednoducho nasunte Visclear HD na clonu vo svojom aute a jediným pohybom sklopte vhodnú clonu Visclear HD. Hneď si môžete užiť radosť z bezpečnejšej a slobodnejšej jazdy, takmer za každých svetelných podmienok. Prečo by ste utrácali majetok na rozličné slnečné okuliare, ak tieto nie sú počas šoférovania po ruke? Proti oslepujúcemu slnečnému žiareniu neposkytujú skutočnú ochranu, navyše kvôli svojim tmavým sklám zvyšujú po zatmení nebezpečenstvo. Narobili vám už problémy aj vstavané clony vo vašom aute? Zabudnite na nebezpečné situácie a na pocit neistého šoférovania, pretože tu je riešenie, ktoré môže takmer za každých svetelných podmienok poskytnúť obraz s veľkým rozlíšením. Jasné a ostré videnie z Visclear HD môže byť počas šoférovania vždy na dosah. Ak teraz zatelefonujete a objednáte si Visclear HD, tajomstvo bezpečného šoférovania bez rozčuľovania, ktoré zabezpečuje slobodný a jasný výhľad, môže byť teraz váš za výnimočne priaznivú cenu Mediashopu iba za 39,90 €. Ale počkajte, to nie je všetko. Ak si objednáte teraz, dostanete od nás nielen jednu clonu Visclear HD, ale, a teraz dávajte pozor, dve Visclear HD clony môžu byť vaše, pričom druhú dostanete gratis, čiže úplne zadarmo. Takto môžete umiestniť jednu aj na stranu spolucestujúceho, alebo ho môžete podarovať niekomu, na kom vám záleží. To znamená, že ušetríte 39,90 €. Áno, počujete dobre. Revolučne nová clona Visclear HD, sprostredkujúca obraz s veľkým rozlíšením, ktorá môže pomôcť pri šoférovaní počas denného aj nočného svetla, sa k vám dostane dvakrát. A tak môžete mať na každej strane Visclear HD, pričom druhú teraz od nás dostanete úplne zadarmo. Alebo ňou môžete prekvapiť niekoho, na koho bezpečnosti vám záleží. V rámci našej jedinečnej ponuky dostanete tieto dve fantastické clony za neuveriteľne priaznivú cenu Mediashopu. Môžu byť vaše iba za 39,90 €.
Nezabudnite, môžete ušetriť 39,90 eur. Za túto zanedbateľnú sumu môže byť bezpečný, slobodný a jasný výhľad počas jazdy na dosah ruky. Nežmurkajte a neunavujte zbytočne svoje oči ani cez noc, ani cez deň. Objednajte si fantastický Visclear HD. Na čo ešte čakáte? Chopte sa príležitosti a objavte nové dimenzie šoférovania. Buďte rýchli, pretože naša ponuka má obmedzenú platnosť. Zavolajte teraz, alebo si objednajte cez našu web stránku mediashop.sk.eu. Nejazdite pri oslepujúcom slnečnom žiarení alebo pri nebezpečnej viditeľnosti. Máme pre vás revolučne novú Visclear HD, ktorá sa ľahko pripevní na akúkoľvek clonu a jediným pohybom sa sklopí. Denná clona pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a nočná dokáže zostriť obrysy, aby ste kedykoľvek mohli vidieť ostrejšie, bez žmurkania a bez namáhania očí. S pomocou Visclear sa obraz hneď vyjasní. Je to senzačné. Je to úžasné, všetko je oveľa jasnejšie a ostrejšie. Prevážať skupinu detí je veľká úloha. Z Visclear HD bude cesta oveľa bezpečnejšia. Visclear HD je jedinečná clona. Jednoducho nasuňte Visclear HD na clonu vo svojom aute. Visclear HD spája technológiu filtrovania a lomenia svetla tak, že pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a zvýšiť jasnosť farieb, čím vám poskytne čistotu obrazu s veľkým rozlíšením. Cez deň nás jas slnka môže vyslovene oslepiť počas jedinej sekundy, ale stačí jediným pohybom sklopiť Visclear HD, ktorá vďaka filtrovaniu svetla môže zabezpečiť jasnejšie farby a ostrejšie ničím nerušené videnie. Visclear HD pomáha aj vtedy, keď nosíte okuliare, pretože si nemusíte kúpiť špeciálne slnečné okuliare, čo môže stať aj celý majetok. Po západe slnka, svetlo reflektorov oproti idúcich vozidiel, svetlo pouličných lamp, svetlo svietiacich reklám alebo zlé počasie takmer znemožňuje, aby sme videli na cestu. Nočná clona Visclear HD umožní, aby ste videli ostrejšie a jasnejšie. Jednoducho ju sklopte a na vlastné oči uvidíte ten rozdiel. Jednoducho ohromujúce. Ani to neviem opísať, ako veľmi mi to uľahčuje šoférovanie. O toľko jasnejšie ako obraz s vysokým rozlíšením. Vidím lepšie ako kedykoľvek predtým. Koniec oslepujúcemu svetlu. Neuveriteľné, o koľko jasnejšie všetko vidím. Je to úžasné. Obraz s veľkým rozlíšením, jasnými farbami a čistotou vás môže vďaka Visclear HD sprevádzať na cestách tak cez deň, ako aj v noci. Tieto farby sú pôsobivé. Úplne jasné. Reflektory oproti idúcich vozidiel nerozmazávajú výhľad a neoslepujú. Nemôžem tomu uveriť. Viditeľnosť sa okamžite zlepšila a všetko je vidieť kryštáľovo čisto. Znovu dobre vidím a môžem šoferovať aj v noci. To je to správne riešenie, ktoré som tak dlho hľadal. Zabudnite na nebezpečné situácie a na pocit neistého šoférovania. Teraz je tu riešenie, ktoré môže takmer za každých svetelných podmienok zabezpečiť obraz s veľkým rozlíšením. Jasné a ostré videnie z Visclear HD môže byť počas šoférovania vždy na dosah. Revolučná novovyvinutá clona môže pomôcť pri oslepujúcom dennom svetle, ale aj pri rozmazanom videní počas noci. Visclear HD spája technológiu filtrovania a lumenia svetla tak, že pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a zvýšiť jasnosť farieb. Jednoducho nasunte Visclear HD na clonu vo svojom aute a jediným pohybom sklopte vhodnú clonu Visclear HD. Hneď si môžete užiť radosť z bezpečnejšej a slobodnejšej jazdy, takmer za každých svetelných podmienok. Prečo by ste utrácali majetok na rozličné slnečné okuliare, ak tieto nie sú počas šoférovania po ruke? Proti oslepujúcemu slnečnému žiareniu neposkytujú skutočnú ochranu, navyše kvôli svojim tmavým sklám zvyšujú po zatmení nebezpečenstvo. Narobili vám už problémy aj vstavané clony vo vašom aute? Zabudnite na nebezpečné situácie a na pocit neistého šoférovania, pretože tu je riešenie, ktoré môže takmer za každých svetelných podmienok poskytnúť obraz s veľkým rozlíšením. Jasné a ostré videnie z Visclear HD môže byť počas šoférovania vždy na dosah. Ak teraz zatelefonujete a objednáte si Visclear HD, tajomstvo bezpečného šoférovania bez rozčuľovania, ktoré zabezpečuje slobodný a jasný výhľad, môže byť teraz váš za výnimočne priaznivú cenu Mediashopu iba za 39,90 eur. Ale počkajte, to nie je všetko. Ak si objednáte teraz, dostanete od nás nielen jednu clonu Visclear HD, ale, a teraz dávajte pozor, dve Visclear HD clony môžu byť vaše, pričom druhú dostanete gratis, čiže úplne zadarmo. Takto môžete umiestniť jednu aj na stranu spolucestujúceho, alebo ho môžete podarovať niekomu, na kom vám záleží. To znamená, že ušetríte 39,90 eur.
Áno, počujete dobre. Revolučne nová clona Visclear HD, sprostredkujúca obraz s veľkým rozlíšením, ktorá môže pomôcť pri šoférovaní počas denného aj nočného svetla, sa k vám dostane dvakrát. A tak môžete mať na každej strane Visclear HD, pričom druhú teraz od nás dostanete úplne zadarmo. Alebo ňou môžete prekvapiť niekoho, na koho bezpečnosti vám záleží. V rámci našej jedinečnej ponuky dostanete tieto dve fantastické clony za neuveriteľne priaznivú cenu Mediashopu. Môžu byť vaše iba za 39,90 eur. Nezabudnite, môžete ušetriť 39,90 eur. Za túto zanedbateľnú sumu môže byť bezpečný, slobodný a jasný výhľad počas jazdy na dosah ruky. Nežmurkajte a neunavujte zbytočne svoje oči ani cez noc, ani cez deň. Objednajte si fantastický Visclear HD. Na čo ešte čakáte? Chopte sa príležitosti a objavte nové dimenzie šoférovania. Buďte rýchli, pretože naša ponuka má obmedzenú platnosť. Zavolajte teraz, alebo si objednajte cez našu web stránku mediashop.sk.eu. Máte pokrk toho, že vás oslepuje slnečné svetlo? A práve vtedy slnečné okuliare nemáte po ruke? Clona vám bráni vo výhľade, ale dva vidíte, čo je pred vami na ceste? Podstúpite riziko a šoférujete ďalej? Je to veru dosť nebezpečné, ale tomu je odnes koniec. Nejazdite viac oproti oslepujúcemu svetlu alebo za zníženej viditeľnosti, pretože tu je revolučne nová clona Visclear HD, ktorá sa ľahko pripevní na akúkoľvek clonu v aute a následne sa jediným pohybom sklopí. Denná clona pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a nočná dokáže zostriť obrysy, aby ste kedykoľvek mohli vidieť ostrejšie, bez žmurkania a bez namáhania očí. Visclear HD pomáha aj vtedy, keď nosíte okuliare, pretože si nemusíte kupovať špeciálne slnečné okuliare, čo môže stať aj celý majetok. Neuveriteľné, ako jasne všetko vidím, je to úžasné. Skvelé, aké úžasné farby, ako by ožila ulica. Všetko vidím ostrejšie a jasnejšie, toto si musím zaobstarať. Za súmraku slnečné okuliare všetko zatemnia a tak vidíte na cestu ešte horšie. Používajte nočnú clonu Visclear HD, ktorá rozptýli toto dočasné svetlo a zabezpečí také ostré videnie, aké slnečné okuliare možno nikdy nezabezpečia. Jednoducho fantastické, skoro večer veziem decka vždy na futbal a slnko mi často svieti priamo do mojich očí. Z Visclear HD však vidím jasno, dáva mi to väčší pocit bezpečia. Prečo by ste utrácali majetok na rozličné slnečné okuliare, ak tieto nie sú počas šoférovania po ruke? Proti oslepujúcemu slnečnému žiareniu neposkytujú skutočnú ochranu, navyše kvôli svojim tmavým sklám zvyšujú po zatmení nebezpečenstvo. Narobili vám už problémy aj vstavané clony vo vašom aute? Zabudnite na nebezpečné situácie a na pocit neistého šoférovania, pretože tu je riešenie, ktoré môže takmer za každých svetelných podmienok poskytnúť obraz s veľkým rozlíšením. Jasné a ostré videnie z Visclear HD môže byť počas šoférovania vždy na dosah. Ak teraz zatelefonujete a objednáte si Visclear HD, tajomstvo bezpečného šoférovania bez rozčuľovania, ktoré zabezpečuje slobodný a jasný výhľad, môže byť teraz váš za výnimočne priaznivú cenu Mediashopu iba za 39,90 eur. Ale počkajte, to nie je všetko. Ak si objednáte teraz, dostanete od nás nielen jednu clonu Visclear HD, ale, a teraz dávajte pozor, dve Visclear HD clony môžu byť vaše, pričom druhú dostanete gratis, čiže úplne zadarmo. Takto môžete umiestniť jednu aj na stranu spolucestujúceho, alebo ho môžete podarovať niekomu, na kom vám záleží. To znamená, že ušetríte 39,90 eur. Áno, počujete dobre. Revolučne nová clona Visclear HD, sprostredkujúca obraz s veľkým rozlíšením, ktorá môže pomôcť pri šoférovaní počas denného aj nočného svetla, sa k vám dostane dvakrát. A tak môžete mať na každej strane Visclear HD, pričom druhú teraz od nás dostanete úplne zadarmo. Alebo ňou môžete prekvapiť niekoho, na koho bezpečnosti vám záleží. V rámci našej jedinečnej ponuky dostanete tieto dve fantastické clony za neuveriteľne priaznivú cenu Mediashopu. Môžu byť vaše iba za 39,90 eur. Nezabudnite, môžete ušetriť 39,90 eur. Za túto zanedbateľnú sumu môže byť bezpečný, slobodný a jasný výhľad počas jazdy na dosah ruky. Nežmurkajte a neunavujte zbytočne svoje oči ani cez noc, ani cez deň. Buďte rýchli, pretože naša ponuka má obmedzenú platnosť. Objednajte si fantastický Visclear HD pre jasné videnie cez noc aj cez deň. Zavolajte alebo navštívte našu web stránku www.mediashop.sk.eu.